Takže zdravím vás, milí diváci a diváčky, moje meno je Tomik Boy Pisi a vítajte pri ďalšom dieli z World of Tanks. Dneska si ukážeme tank v KV-1S, čo je strašne opäť tank na tento tier. A dneska není toto normálny zápas, je to replay, takže uvidíme a budem to komentovať a ideme na vec. Takže môžeme ísť hore. Takže som sa pohol. Išiel som do miest tamtých, išiel som tady auto. Vlastne tu nás som prišiel, išiel sa mnou T29 Tiger P a KV-1S, ak si to dobre pamätám, áno. Teraz som AKV-1 samozrejme. Teraz som sa otočil, išiel som ďalej, pokračoval som. Tento tank je neskutočne krásny. Pokračovali sme ďalej. Išiel som, pozeral som si, že či tam niekto nebude. Ale nebol tam nikto. Takže prišiel som sem, troška som prešiel, troška som zišiel cesty. Prišiel som sem, spomalil som si a čakal, nech príde okolo mňa T29, aby som tam nešiel sám a nedorazili ma tam hneď. Išiel to KV-1, ja som už nevyštartoval, aby provala T29 trošku predo mnou. Takže prijal som si, išiel som ďalej. Som prišiel do T29 a objavila sa nám tam nepriateľská T29, ktorá bola tu hneď, tu bude 3, 2, 1 3, 2, 1, 0. Takže tu je nepriateľská T29. Naša T29 jej dala damage, ale nepriateľská T29 sa aj hneď odvetila, takže sa tu pozrite hneď. 314, ale neviem, či to teraz bola ona, alebo nie. Takže prišiel som, ešte som si počkal, nech tá ich T29. Dobre, bola to aj KV-3, na to som sa vykašľal, ja som išiel po T29. Tak, vidíte T29. Hej, vyšla, ukázala mi vaničku, ja som to využil a spravil som jej, netrafila ma, trafila miesto mňa KV-1, ktorú hneď aj podpálila a KV-1 nám zomrela hneď, bola podpálená, takže išiel som ďalej, čakal som, kým sa mi nabije dielo, už sa mi nabilo, takže som hneď využíval tej šance. Chyba, pozor, chyba. Ja som nemal ten reflex, aby som jej prvý strelil. Vidíte, ako pekne mama namiereného a vidíte, ja som bol takto, ona mama namiereného a pál, 308. Ja som jej to odvetil a dal som jej za tiež asi 308, myslím. Takže dal som jej tú menšiu odvetku. Zase som počkal, kým sa mi nabije dielo, ale čo tam bolo? Všimol som si M6, ktorá nám išla správa a snažil sa mi zozad. Však to sa jej nepodarilo, lebo som si už všimol a hneď som išiel jej zabrániť, aby cez nás prešla a spotila nás zozadu. Takže som hneď vyštartoval. Chcel som jej vziať auto, ale videl som, že to nemá že ju netrafím, takže som sa troška otočil a išiel som jej sem naproti. Ona si zrejme myslela, že ju nevidím. Ona sa tam motkala po skalách a teraz prišla vec. Ja. Proste kruto dostala odo mňa. Vidíte ešte a do vežičky za 500 dačo dostala a ja som si cúvol, ona ma pingla. Ja som si cúvol, jednoducho som si počkal, nech sa mi nabije dielo. Dielko sa mi pekne nabilo. Ja som sa stočil. Vidíte, teraz som sa snažil ju zamerať, zameral som ju, ale dielo mi nesklopilo. Ja som sa tu kadejako začal krútiť, hľadať spôsoby, ako by som ju mohol spotnúť bez toho, zabiť bez toho, aby ona nespotla mňa. Ja som sa tu kadejako krútil. Tak, bol som takto, hej,
A neviem, aký inteligent mi ju proste zabil. Chladnokrvne. Išiel som ju užať a bauch. M6 mŕtva. Po mojej snahe, čo som sa tam snažil ju tam trafiť. Proste tak mi ju nejaký hňub chladnokrvne zabil, takže som išiel ďalej. Snažil som sa ísť do benu, snažil som sa pridať do kroku, ale KV3 bola mŕtva. Potom tam bol ešte Jak Panther, ktorý... neviem, nepochopil som toho chlapca, akože... Jak Panthera som vôbec nepochopil, hej. Je to rýchly tank pomerne. Išiel proti nemu Tiger P, 2 KV1-sky, jednu som ja a T29, ale on si tam ostal, on si tam začal stáť, on si tam stál. Nepochopil som ho, hej. Takže Tiger tam proste prišiel, aj Tiger vlastne dostal za damage od Jak Panthera teraz. Ale chladnokrvne som Jak Panthera dobil a špau, Jak Panther mŕtvy za 534 damage. Vidíte, dostali sme ich. Išiel som ďalej, vidíme tu 5-kový Chinukai. Takže som si jednoducho vyšlapal tento kopec. Áno, vyšiel som. A mrst. Chinukai mŕtvy. KV dneska si vychytala PZTZ bolo Včko, takže... vidíte, dostali sme sa im do kapu. Skore je už isté, že sme vyhrali. Takže vošiel som na cap, aby som si troška prilákal, skryl som sa na túto skalu. Mal som tam síce ešte M4 A3 E2, ktorého som si pekne zameral a smrť. A T29 si ho užila, či KV1 si ho užila tiež. Takže prišiel som ďalej. Počul som, že tam niekto dingol, takže som sa trošku bál ísť tam. Ale nakoniec som sa rozhodol, že tam pôjdem proste. Prídem tam a vychutnám si ezučko. No, zišiel som si tento kopček tak poctivo, lebo som sa bál, že túto ARL-ko vyjde fullové a neviem, čo mi spraví, hej. Proste zameral som si ho a špau, ARL-ko mŕtve 4 killy. Proste som išiel vyššie, čakal som tu, že tu bude tá A43. Takže som išiel, čakal som, že nech je spotnutá, prosím, nech je spotnutá, nech si dám ten 5. kill. Však žiadne až 43 tu nebola, strel som ju tu dole. No, ja som jej zbavkol, zapálil som ju a tank sa uhasil. Kebyže sa neuhasí, tak mám killy. Takže na tento diel to bolo všetko, dajte like, odberajte môj kanál, zdieľajte video a ďalší diel sa teším. Takže ahojte, čauko, čau.